vás pri tomto recepte na nový vypražaný telefón. Mám tu svojho pomocníka, ktorý sa volá Jakub Priebaný. Ja som Tomáš Odjebaný a vítame vás s touto sexy mikrovlnkou. Ideme skúsiť, čo to urobí, keď tam jebneme tento jeblý telefón. A dúfam, že sa vám to bude páčiť. Takže tu nám máme zapnúť. Tu nám máme otvoriť. Vypla sa nám. Zajebeme vnuka. Zavrieme, zapneme. Piči. Dohrená. Takže telefón je zohriatý. Všetko bolo myšte. Mikrovlnka to prežíva, telefón takisto. Vidíme sa na budúce. Majte sa.